Franšízové podniky nájdeme na celom Slovensku, či už ide o celosvetovo známy fast food alebo dokonca mobilných operátorov. Tento model podnikania sa za posledné roky stal naozaj populárnou cestou, ako začať svoj vlastný biznis s overeným konceptom a zvučnou značkou za chrbtom. V oblasti finančného sprostredkovateľstva tento model úspešne rozvíja skupina Simplea. Ako funguje ich koncept Simplea Point, aké výhody ponúka pre podnikateľov a na čo sa treba pripraviť, o tom sa dnes porozprávame s Robertom Melišekom zo Simplea Point v Nitre. Dobrý deň. A s pánom Milanom Cenigom zo Simplea Point Kysucké Nové Mesto. Dobrý deň. Vítajte páni. Skôr ako prejdeme k samotnému tomu franšízovému konceptu, môžete nám stručne predstaviť spoločnosť Simplea? Spoločnosť Simplea je finančná skupina, ktorá na Slovensku pôsobí nielen ako poradenská spoločnosť, ale má za sebou aj finančné domy. To znamená, že vlastne pôsobí na Slovensku aj ako životná poisťovňa, aj ako investičná spoločnosť a čakáme na príchod banky. Vlastne spája hlavné výhody nielen finančných domov, čo je dôveryhodnosť, kamenné pobočky a dostupnosť finančných služieb, ale zároveň aj, že klient má na jednom mieste na výber viacero možností a môže si vybrať to, čo je najvýhodnejšie pre ňo. 17 rokov budujeme úspešnú kvalitnú službu. My sme ju nazvali dokonalou finančnou službou. Paradoxne ona nikdy nebude dokonalá, pokiaľ sa nebudeme vyvíjať a napredovať. Takže čo sa podarilo vlastne naprieč celým Českom, kde sa to odštartovalo a teraz sa pridáva už aj Slovensko ako dcérská spoločnosť matky, partner z investičnej skupiny, tak prinášame klientom dlhoročnú, rokmi overenú a praxou overenú službu, s ktorou sa ešte bežné obyvateľstvo nestretlo. Je to služba komplexného finančného poradenstva, čiže naozaj 17 rokov budujeme a dbáme na to, čo je pre toho klienta naozaj dôležité. Čiže najskôr sa s ním porozprávame o jeho motívoch a cieľoch, jeho túžbách. A našou prvoradou úlohou ako finančných poradcov je doviesť ho bezpečným spôsobom k jeho vytúženým cieľom. Páni, čo bolo pre vás tou inšpiráciou, že ste sa rozhodli pre tento franšízový model? Pán Ceníka, skúste prvý. Bolo to hlavne využitie príležitosti, ktorú som vnímal, keď prišla skupina Simplea na slovenský trh. A tá konkrétna príležitosť bolo v tom, že jednak chcel som spojiť moje skúsenosti, ktoré som dlhodobo už na finančnom trhu mal, a so skúsenosťami najväčšej poradenskej spoločnosti v Čechách a využiť ich know-how na vybudovanie dlhodobého úspešného biznisu. A to je pobočka franšízy Simplea Point. Samozrejme, tých dôvodov som mal viacero. Jeden z takých veľkých dôvodov bolo aj to, že ako poradca, ktorý pôsobil na trhu, som vždy od mojich začiatkov sa snažil radiť ľuďom úplne to najlepšie, čo na tom trhu je. A keď som si naštudoval ponuku a prácu a jednotlivé produkty, ktoré v rámci skupiny Simplea sú, tak keď som chcel radiť na trhu to najlepšie, chcel som spolupracovať so spoločnosťou Simplea a využil som túto príležitosť. Pán Melišek, čo bolo tou vašou inšpiráciou? Mojou inšpiráciou je, aby som sa vrátil trošku do minulosti. Ja som hneď po škole nastúpil do jednej banky, kde som vlastne prešiel všetkými pozíciami v rámci môjho kariérneho rastu. A ja som sa vždy videl ako až na vrchole v tom predstavenstve, keď som začínal. Tie začiatky siahajú do roku 2006, pamätám si to, ako by to bolo včera, a už dneska to je 19 rokov. A čo je podstata, že v banke som strávil zhruba 13 rokov a z toho 10 rokov na pozícii private banker senior. A na túto pozíciu sa naozaj dostávali ľudia, ktorí už mali dlhoročné skúsenosti a dostávali sa k tej v úvodzovkách smotánke, k tým najbonitnejším klientom. A tam sa otvorili tie dvere. Už to nebolo o tom, že len tá banka a jej produkty, ale z hľadiska tých investícií sme mali otvorenú architektúru a staral som sa o najbonitnejších klientov. Keď som chcel byť v tom úspešný, tak som potreboval z toho svojho nejakého kruhu a komfortnej zóny vystúpiť a potreboval som niečo urobiť inak. Inak ako zvyšok poradcov na tom trhu. A vlastne stále to ale bolo zväzujúce, že stále ste vlastne poradca, ale ste poradca v tej danej banke. A ja som chcel byť nezávislý. A stále, viete, vždy tam idú také tie obavy. Máte stály, fixný plat, proste všetko je super, vždy vám to pipne každý mesiac na účet. A moja manželka bola tým hlavným motorom.
a mi povedala, že Robo, ale ty máš naviac. Prosím ťa, akože postav sa na nohy a poď, si šikovný a ty sa oplatíš na tom trhu. Takže ja jej za to veľmi ďakujem. Ona bola ten prvotný impuls, ktorý mi dala tú energiu a zároveň vlastne chcel som naozaj byť v očiach toho klienta ako nezávislý a nestranný človek, finančný poradca a chcel som to z toho trhu to najlepšie vybrať pre klienta a musel som naozaj vystúpiť z tej komfortnej zóny a to je ten zamestnanecký pomer. Takže preto som sa rozhodol pre Simpleu, ktorá mi dáva neskutočné možnosti v mojom osobnom raste. Poďme si teda povedať, že čo je podstatou tohto franšízového konceptu Simplea Point. Podstatou toho celého konceptu je to, že vy vlastne máte ako keby dve odnože v rámci celej centrály. Máte jednu obchodnú, štrukturálnu časť a potom máte vlastne tú druhú časť a to je vlastne kmeňová časť, kde sú pobočky, franšízové pobočky. A to, čo ma na tom najviac zaujalo, je to, že ja som chcel svoje skúsenosti, ktoré som nadobudol počas 13 rokov v banke, aj odovzdať svojim ľuďom. To znamená, je to zamestnávateľský alebo zamestnanecký pomer. Čiže ja ako franšízant si hľadám svojich budúcich spolupracovníkov, kolegov a môjim prvoradým cieľom je ich bezpečnou cestou takisto pripraviť na tú prácu s klientom. V tomto vlastne mi dáva Simplea veľmi veľa možností, nie len v oblasti právneho poradenstva, technického zázemia, to by som naozaj chcel zdôrazniť obzvlášť, že to technické zázemie máme veľmi silno vybudované, či už sa jedná o podporu v oblasti marketingu, technológií IT. Takže ten hlavný model franchízy je, že vystupujem zo svojej komfortnej zóny a môjim cieľom je stať sa lídrom, pretože franchízant je ten líder na pobočke a mojou úlohou je vlastne budovať tým, zväčšovať tú pobočku a naozaj starať sa o zverených klientov a to majú vlastne vykonávať moji kolegovia na pobočke vo franchíze Simplea Pointu. Pán Ceníga, tak pre koho je vlastne tento franšízový model vhodný? Tento model je vhodný pre ľudí, ktorí rozmýšľajú, že chceli by podnikať, chceli by vybudovať vlastnú firmu, ale hľadajú, že v čom. A keď by potrebovali silné know-how a silného partnera, ktorý by im vedel zastrešiť a to know-how poskytnúť, tak práve pre takýchto ľudí je vhodné využiť príležitosť zo spoločnosti Simplea a otvoriť si vlastnú franšízu. Mal by to byť človek taktiež už trošku skúsený, hlavne vo vedení ľudí, pretože celá franšíza je vlastne o vedení tímu, o správe klientov, o starostlivosti o klientov, čiže je veľmi vítané, pokiaľ tam je určitá finančná gramotnosť, napríklad z rôznych finančných domov, že skúsenosť napríklad z bank, z poisťovní, alebo ako napríklad u mňa z iných poradenských firiem a teda už s prácou s klientov. Toto všetko môže franšízant, podnikateľ využiť a práve pri budovaní tej vlastnej pobočky a vlastnej firmy využiť a zhodnotiť a vybudovať vlastne úspešnú pobočku. Niekedy sa hovorí, že takým tým hlavným hnacím motorom je práve to, že človek chce. Je teda možné, že povedzme túto franšízovú pobočku by si mohol otvoriť aj niekto, kto nemá tie skúsenosti z finančného sektora? Alebo skôr Simplea nedovoluje a je potrebné splniť nejaké z podmienok? Je nespornou výhodou tie skúsenosti z finančného sektora, pretože vlastne urychľujete ten proces, ale zároveň tento koncept je určený pre akéhokoľvek manažera, ktorý síce nemá skúsenosti s finančným odborom, ale má chuť podnikať, má chuť niečo dokázať svoje, pretože čo musím aj za seba povedať a zdôrazniť, Simplea na centrále má skúsený tým ľudí, ktorí vás dokážu podporiť nielen v tých prvých krôčikoch od budovania pobočky, to znamená, že stavebná pripravenosť, zvoliť vhodný nábytok, na toto máme skúsený tím, ale zároveň vám poskytuje centrála, tu, ako som spomínal, právnu, marketingovú agendu, vzdelávanie. To je veľmi neskutočne ako potrebné. Pokiaľ chceme byť všetci úspešní, tak potrebujeme naozaj osobnostne rásť. To znamená, naše modely toho vzdelávania, odborného vzdelávania sú v podstate dennou súčasťou nášho života. A v tomto naozaj centrále Simplea veľmi pekne ďakujem, pretože je to naozaj skvelé.
Aké ďalšie výhody teda prináša tá spolupráca ešte so spoločnosťou Simpla? Teraz vlastne ste hovorili, že to vzdelávanie, naozaj ten IT sektor, máte, dá sa povedať, že bezkonkurenčný v súčasnej dobe, máte mobilnú aplikáciu. Aké ďalšie výhody ponúka Simplea pre potenciálnych franšizantov? Ja vnímam jednu z najväčších výhod, že skupina Simplea zoskupuje veľa osobností a rôznych lídrov a ľudia, ktorí už úspešní sú a vlastne obrovská výhoda je, že sa môžeme spolu stretávať a spoločnosť Simplea zastrešuje pravidelné napríklad stretnutia všetkých franšizantov, kde máme možnosť sa stretnúť, porozprávať sa, ktorému čo jednotlivé oblasti funguje a vymeniť si skúsenosti tak, aby nám to všetkým pomohlo a mohli zasa vybudovať úspešnejší dlhodobý biznis. Naozaj, tu by som to takisto aj ja zdôraznil. Máme pravidelné stretnutie ako franchisanti, teda tí lídri, kde si vymeniame navzájom skúsenosti a snažíme sa posúvať vpred. Takže nie je to ako v iných korporátoch, že toto je moje know-how a ja ho neposuniem a práve tu fungujeme ako jedna rodina, kde si tie skúsenosti zdieľame a snažíme sa pomôcť pri rozvoji značky Simplea na slovenskom trhu. Takže vlastne nie ste si navzájom konkurenciou, ale naopak sa snažíte si pomáhať v tom svojom vlastnom sektore, hej? Áno, presne. Keby som sa rozhodla, že si chcem otvoriť Simplea Point, teda franšízovú pobočku, aké sú prvotné náklady a či dokáže Simplea s týmto pomôcť? Simplea jednoznačne nás tým vie veľa pomôcť a ja by som to tak ako dal do nejakých fáz. A v prvom rade, ako je to dobrý výber toho franšizanta. To znamená, ten franšizant by mal byť ako lokálny človek, ktorý pozná dobre daný región, má širokú sieť kontaktov v danom regióne a vie sa teda pozná špecifika toho trhu. A samozrejme, už keď ste sa rozhodla teda, že vstupujete ku nám, tak v prvom rade máte ako veľmi kvalitnú podporu v oblasti prípravy, či už pri vytvorení biznis plánu, samotných licencií, ktoré sú potrebné pre otvorenie, čiže stanovených Národnou bankou, to všetko nám pomáha centrála. No a idem k meritku veci, to znamená, našli sme priestor a teraz vlastne ten priestor je v nejakom stave. Môže byť dobre technicky pripravený, stačí ho len vymalovať a už na kľúč nám centrála pomáha vlastne pripraviť ten priestor tak, aby sme vlastne dokázali v priebehu nejakých 3-4 mesiacov otvoriť danú pobočku. Čiže branding, máme tam vlastne kompletné softverové zabezpečenie, máme kompletne aj čo sa týka vybavenia, stoličky, je to naozaj vysoký kvalitatívny level a štandard spoločnosti Simplea. No a samozrejme tu potrebujeme mať nejaký prvotný finančný kapitál. Takže, to ma zaujímalo presne. OK, takže k tomu kapitálu Simplea nevyžaduje žiadne franchízové poplatky, či už jednorázové alebo pravidelné mesačné, ale aj tak je to ako na začiatku celkom slušná suma, ktorú potrebuje franchízanta zložiť. Ak sa bavíme o štandardnej pobočke rozmeroch 80 až do nejakých 120 m2, tak tie náklady prvotné sú zhruba 40 až 50 tisíc eur vôbec na vybudovanie toho priestoru a spustenie tej pobočky. Samozrejme, že mal by franšizant disponovať takouto hotovosťou, pokiaľ nedisponuje takýmto kapitálom, tak Simplea mu vie veľmi výhodnou účelovou pôžičkou pomôcť v tom rozbehu. A čo je úplne na tom super, tú pôžičku máme možnosť splácať až 5 rokov, ale zároveň začíname ju splácať, až keď oficiálne otvoríme pobočku. Tá druhá časť, ešte finančná, spočíva v tom, aby franšizant dokázal plynulo prekonať ako ten prvý rozbeh franšízy a tu by mal vlastne preukázať, že je pripravený prekonať nejakých 6 až 12 mesiacov tých finančných nákladov, pretože keď otvoríte pobočku, tak máte určité napríklad mzdové náklady, nájom, energie, služby nejaké, napríklad kancelársky papier. Takže tu by mal franšizant disponovať potrebnou hotovosťou a to je zhruba nejakých 20 tisíc eur. Takže keď si to zrátame, tak tie prvotné náklady sú nejakých 70 tisíc? Plus minus, ale náš overený model, ktorý funguje vlastne už 17 rokov v rámci Československa, nás dokáže pripraviť spoločnosti z centrálu na to, aby ten rozbeh bol čo najplynulejší a zároveň, aby sme vlastne už hneď boli vlastne v kladných číslach. A môžem ja doplniť k tejto
téme, tak by som určite rád povedal, že vlastne táto vstupná investícia je veľmi rôzna. To znamená, že je to všetko, záleží aj od jednotlivého franšizanta, akú pobočku chce si vybudovať. Čiže môže byť aj náklady naozaj nízke, na 40 000 eur, keď sa napríklad z začiatku chce byť konzervatívnejší. Naopak sú aj pobočky, ktoré boli drahšie, hej, a boli náročnejšie, ale veľká investícia franšizanta je v prvom rade jeho čas, že sa bude venovať tomu projektu, bude sa vzdelávať, či už finančne, ale aj podnikateľsky, že uchopí ten projekt že začne to žiť, že bude chcieť dosiahnuť a niečo vybudovať a s tým pádom ďalšia vstupná investícia franšizanta určite sú aj jeho kontakty. Takže franšíza nie je o tých len kamenných múroch a o tom, aby to pekne vyzeralo, ale aj o tom tíme, ktorý tam bude pracovať a s ktorým ten franšizant ako manažer, ako podnikateľ bude pracovať, bude tento tým viesť a budú dosahovať spolu dobré výsledky, aby to bol úspešný projekt. Aký teda predpoklad, že kedy začne ten franšizant zarábať? Bavíme sa o tých 12 mesiacoch, alebo je to skôr? Naše overené modely a ten celý systém franšízového konceptu je nastavený tak, že aby sme to dosiahli naozaj už v prvých mesiacoch. Čiže preto zopakujeme tam veľmi veľa vecí, ktoré do seba musia zapadnúť, takže v prvom rade ten človek musí tým žiť. Nemal by to byť človek, ktorý len vloží kapitál a nestará sa o to, že či jeho pobočka funguje alebo nie. A ja tým projektom žijem, pretože ja som proste celý život robil finančné poradenstvo, takže naozaj je to niečo, čo ma naplňa každým dňom a je to môjim poslaním životným. A toto je vlastne, keď túto základnú propozíciu ten franšizant má, tak vlastne vie okamžite s tou podporou centrály naštartovať veľmi úspešný biznis. Môže zarábať ešte skôr, ako otvorí pobočku, to je veľmi dôležité, tak. Že vlastne môže sa na to pripravovať tým, že napríklad buď má nejakú spoluprácu s inou pobočkou alebo s inými partnermi v rámci skupiny Simpla, tak môže využiť ich priestor, ich kancelárie a môže si na tú pobočku doslova zarobiť, pokiaľ by nechcel využiť tú možnosť, tú jednorazovú dotáciu tej Simplay. Akú inú podporu, okrem tej finančnej, poskytuje Simple a svojim franšizantom? Okrem tej finančnej by som obzvlášť zdôraznil veľmi silnú marketingovú podporu a softverové unikátne riešenia, ktoré máme. Povenujem sa trošku tým softverovým, tým, že naša firma sa prezentuje ako fintechová firma, a to znamená, sme lídrami v inováciách, tak na našej centrále v Prahe, kde máme zhruba 500 zamestnancov, z toho je väčšia polovica vlastný IT tým. Takže ako tie zapracovania noviniek sú extrémne rýchle a naozaj potrebujeme ísť dobou, takže ten fintech napreduje a v tomto cítim ako bezkonkurenčnú výhodu a naozaj naprieč celým trhom, ktorú Simplea nám dáva. No a čo sa týka marketingu, tak takisto potrebujeme ísť dobou. Dnešná mladá generácia funguje hlavne na sociálnych sieťach, takže tu takisto cítime veľmi veľkú podporu v oblasti marketingu, kde sa nás snaží Simplea prezentovať nielen ako jednotlivé franšízy, ale zároveň sa snažíme aj my našim pričinením vlastne rozvíjať ako keby to povedomie po celom trhu. Každý franšizant má totiž tú možnosť využívať vlastné kanály. Samozrejme musia byť ten marketing v súlade s tým, čo diktuje centrála. To znamená, musí to mať nejakú svoju formu, musí to byť schválené, logo Simplea a podobne, pretože už hovoríme o značke, ale naozaj v tomto sme veľmi flexibilní a veľmi rýchli. Takže kreativite nemáme prekážky a naozaj po tejto stránke cítime veľkú podporu zo strany centrály. Napila by som na to jednu otázočku, že či teda môže ten franšizant si vybrať akékoľvek miesto, kde si tú svoju pobočku Simplea Point otvorí, alebo sú na to nejaké pravidlá, ktoré musí spĺňať? Určite sú na to pravidlá, ale čo sa týka výberu lokality, ako možno nejakého okresu alebo kraja, tak franšizant má na Slovensku obrovskú príležitosť v tom, že keďže ten trh je ešte pomerne voľný a že tá Simplea tu pôsobí krátko, tak vlastne môže si vybrať lokalitu, ktorá jemu najviac vyhovuje, kde má najviac kontaktov a kde dlhodobo pôsobil a kde sa mu bude najlepšie pracovať a tvoriť túto pobočku. Samozrejme, čo sa týka už výberu lokality priamo napríklad v meste, samozrejme sú na to pravidlá, že vyberá sa v prvom rade, aby bola pobočka niekde v centre, aby bola viditeľná, aby bola dostupná pre klientov. S týmto výberom samozrejme pomáhajú
majú kolegovia, ktorí majú na starosti výber a vlastne výstavbu pobočky a musí prejsť každý priestor samozrejme schválením, či je vhodným, takže každému franchizantovi s týmto dokážeme pomôcť. Simplea patrí pod veľkú finančnú skupinu Partners v Čechách. Je to vlastne najväčšia finančná skupina, čiže je síce mladá na Slovensku, ale môžeme nazvať, že silným hráčom, keďže má takúto naozaj obrovskú podporu za sebou. Český Partners má v Čechách už viac ako 170 franšízových pobočiek. Ako sme na tom na Slovensku za tých pár rokov so Simpleou? Na Slovensku za tie 3 roky fungovania ten vstup prirodzene, kým to celé postavíte a budujete, tak je trošku náročnejší, pretože najskôr ten franchisant musí nájsť vhodnú lokalitu tej franšízy, samozrejme musí sa schváliť biznis plán a pokiaľ sa schváli biznis plán, tak už vlastne máme priestor, začíname stavať. Treba si uvedomiť, že tá výstavba pobočky naozaj na kľúč vo vysokom kvalitatívnom štandarde trvá zhruba nejakých do 6 mesiacov. Dneska to boli tie prvotné začiatky, dneska naozaj to vieme, už sme nejaké muchy vychytali a naozaj vieme to postaviť zhruba do 3-4 mesiacov fungujúcu pobočku. Na Slovensku je aktuálne zhruba 30 franchízových oprávnení, to znamená už 30 pobočiek za 2 roky a plus minus asi ďalších 30 je v štádiu, že v najbližšom období by sa mali realizovať otvorenia týchto daných pobočiek. Našou ambíciou je mať zhruba do 3 až 5 rokov sieť pobočiek rovnako ako v Čechách, čiže cielime na 150 franchízových pobočiek v rámci celého Slovenska, takže v prvom rade sa obsadzujú tie hlavné mestá, krajské mestá, ale samozrejme, keďže tá služba je dostupná hlavne pre bežných ľudí, tak vôbec sa nebraníme ani malým nejakým okresným mestám, kde to dáva naozaj zmysel pre danú klientelu. A kde sú momentálne voľné miesta? V zásade dneska tie hlavné mesta sú ako keby už rozchytané. Je to dané nejakým rádiusom okolo toho hlavného mesta. To znamená, že stále máme možnosti, či už je to Bratislava, Žilina, Nitra, Poprad, Košice, pokiaľ by som hovoril Prešov o týchto hlavných mestách, ale hovorím, už dneska máme vlastne aj moji bývalí kolegovia z banky, otvárame aj v menších okresných mestách, pretože tí ľudia naozaj cítia a dávajú nám najavo, že táto služba sa im veľmi páči, takže je dopyt už aj v menších okresných mestách. A mne by zaujímalo, že je teda možné v jednom meste viac pobočiek? Áno, to určite je. Napríklad na Bratislavu je možné 8 pobočiek, ale napríklad v regióne, ako som ja, že Skistické Nové Mesto, tak tam je iba jedna pobočka. A to znamená, že priestor sa dáva podľa počtu obyvateľov, že koľko pobočiek v tom danom regióne môže byť. A ako hovorím, stále je tu obrovská príležitosť, že ten franchizant má pomerne široký výber, kde si tú pobočku chce a kde ju môže otvoriť. Ako prebieha ten proces výberu a školenia nových franšizantov? Pokiaľ sa franšizant rozhodne, potenciálny, že teda ho projekt zaujal a že dáva mu to zmysel a chcel by niečo dosiahnuť a vybudovať, tak vlastne celý proces je o tom, že začne viesť sériu rozhovorov s rôznymi riaditeľmi a manažermi, ktorí mu budú pomáhať v tom, aby si vypracoval svoj vlastný biznis plán. To znamená, že kde by chcel mať tú pobočku, aká by mala byť tá pobočka, koľko by v nej ľudí malo pracovať, aké by mala mať náklady, aká by mala mať zisk z dlhodobého hľadiska. Tento biznis plán následne odprezentuje a prejde tzv. Schválením. A pokiaľ áno, tak vlastne sa prejde do druhého kroku a to, že franšizant si buduje svoj vlastný tím, takže pobočka je hlavne o ľuďoch, ktorí tam pracujú, a spustí sa proces výstavby. To znamená projekt na výstavbu a jeho realizácia. Takže samozrejme medzi tým sa vzdeláva, a učí sa, ako viesť tých ľudí, ako pracovať s klientom, ako poskytovať profesionálnu službu tak, aby klient bol spokojný. Určite by som ešte do toho doplnil ja za seba ten prvotný zámer, aby naozaj to zarezonovalo, o čom je ten franchízový koncept. Ten franchízový koncept je o tom, že podnikám
podnikám na vlastnom a to vlastné je moje, to znamená, že to mi už nikto nikdy nezoberie a preto aj tým prvotným motivom, prečo som ja odchádzal z toho zamestnaneckého pomeru bolo, že som chcel vybudovať niečo vlastné, niečo zanechať svojej rodine, pretože odozdávate veľmi veľa energie rôznym korporátom a v jednom momente, či už zdravie alebo niečo sa stane, tak zrazu vám povedia, ďakujeme, už vás nepotrebujeme a nahrádzajú vás, kdežto ten franchízový koncept bude fungovať aj bez vás, pretože vy ste ho vytvorili a vy tam máte tým ľudí. Zároveň vy ako franchízant si môžete v úvodzovkách vytvoriť svojho vlastného manažera zo šikovných ľudí, alebo prípadne si najmete nejakého šikovného manažera z nejakej konkurencie, viete ho zaplatiť a vlastne celý ten tým ľudí vám stále ide. Máte spokojných ľudí na pobočke, pretože máme naozaj unikátny nadštandardný model odmeňovania a zároveň veľmi zaujímavé možnosti kariérneho rastu. Takže ten hlavný zmysel toho franchízového konceptu je, že to je vlastné, hej? Že to je toho franchízanta majetok. A dá sa aj vyčísliť a má hodnotu. Každá pobočka má svoju vyčísliteľnú hodnotu a v prípade, že franšízant sa časom teda rozhodne radšej cestovať po svete, tak môže danú franšízu predať. Čiže obrovskou výhodou oproti iným poradenským firmám, kde sa veľmi ťažko nejak speňažuje to jeho dlhodobé podnikanie a toto majú v Čechách veľmi dobre ošetrené a vymyslené a majú presne na to zavedené systémy, ako sa vyčísli hodnota danej pobočky. Mňa by zaujímalo, že aký veľký tím alebo koľko ľudí má franšíza na začiatku a aký je taký ten cieľ, koľko by mala mať. Pán Ceniga. Na začiatku by mala mať franšíza aspoň 3-4 ľudí, aby vedela zabezpečiť plynulý chod, dodržiavanie otváracích hodín a dobrú službu. Samozrejme, franšízant si môže stanoviť tým, aký mu vyhovuje. Sú franšízanti, ktorí majú radšej menší tím a vyhovuje im riadiť 4-5 ľudí. Naopak, tie najlepšie franšízy v Čechách majú aj cez 30 spolupracovníkov. To znamená, každý človek si to môže prispôsobiť tak, ako to jemu vyhovuje. A optimál za mňa je tých 10. To je taký akurát tím, ktorý vlastne zvláda tam človek riešiť aj ten mikromanažment, poznajú sa tí ľudia navzájom a zároveň môžu sa spolu držať za jeden koniec a dosiahnuť spolu výborné výsledky. Tiež by som ťa doplnil. Do toho prvého roku, čo nám diktuje franchízový model, tak je to líder, franchízant a jeho dvaja finanční koncipienti. Takto sa otvára vlastne pobočka Simplea Pointu. Cieľ toho biznis plánu je do 3 rokov mať vlastne jeden franchízant, teda ten líder, mať nejakých 5 finančných koncipientov, jedného špecialistu a už vlastne jedného asistenta. A naozaj do 5 rokov je cieľom vybudovať fungujúcu naozaj pobočku, ktorá sa bude starať zhruba o 2000 klientov. Budeme limitovaní aj počtom zamestnancov, kde to personálne obsadenie je franchízant, 6 finančných koncipientov a tým, že vám narastá ten klientský kmeň, tak už potrebujete aj 2 špecialistov a 2 nejakých asistentov, ktorí vám zabezpečujú všetky tie servisné úkony, ktoré je nutné vykonávať, aby klient bol spokojný. Takže naozaj ako od toho otvorenia biznis plán je jasný, do 5 rokov má tam tím okolo 10 ľudí, ale samozrejme vždy je to, ako Milan spomínal, vždy je to na franchízantovi. Ak sa naplní ten cieľový stav, že máme 2000 klientov a budeme sa zväčšovať, tak samozrejme hľadá franchízant novú vhodnú lokalitu v danom meste, kde si môže otvárať ďalšiu franchízovú pobočku a môže ďalej vytvárať ďalší tím, pretože každý z nás má ďalšie 3 franchízové licencie na otvorenie ďalších 3 pobočiek. Ja by som to možno teda tak iba zhrnula, že Simplea vlastne ponúka toto franšízové podnikanie, je to jedinečný koncept, ktorý sa odlišuje od konkurencie. Páni, čo by ste na záver prijali alebo chceli odkázať potenciálnym franšízantom? Možno začnem od seba a budem možno dávať také môj pohľad ľuďom, ktorí dneska fungujú v bankách, sú mnohokrát úspešní, ale sú možno vyhoretí, už nevedia, že kam ani kráčajú, je to sústavne do nekonečna, ako keď dáte škrečka, ktorý vám stále sa v tom kolečku pohybuje, že tu máte jedinečnú možnosť budovať niečo vlastné, že jednoducho to, čo vybudujete za tie roky, tak vám zostáva a buď vás to bude živiť a živiť vaše generácie, pretože franchízový koncept je dediteľný, takže stále zostáva v tej rodine.
alebo jednoducho sa rozhodnete, že to bude exit vášho života, že tú pobočku môžete predať. Takže moje posolstvo z tohto je, nebojte sa prosím vykročiť z tej vašej súčasnej komfortnej zóny, pretože aktuálna situácia na trhu je taká, že 10 ľudí zažíva to nadšenie, keď sa zamestnajú. A máme skoro viac ako 60% ľudí, ktorí proste stagnujú. Proste väčšinou je to o tom, že keď sa už hlási niekto z korporátu do novej práce niekomu inému, takže stratil ako keby lídra, nejakú motiváciu a 30% ľudí je v hlbokej depresii. Proste už sú v takej depresii, že nie sú schopní ako keby vykročiť z toho tieňa, lebo váš manažér v tej firme vás, keď niekam odídeš, tak tam sa budeš mať horšie, tu sa máš dobre, už máš niečo vybudované, ale čokoľvek, tak ste prvý na rade, ktorého pošlu von. Takže nebojte sa vykročiť s tou svojou nohou, ako som to urobil ja, a naozaj budujme niečo, čo nám zabezpečí finančnú slobodu, aby sme neprežívali v budúcnosti, ale aby sme naozaj aj žili. A ja by som odkázal potenciálnym franšizantom, aby vnímali, na trhu je rôzne veľa príležitostí, nie je jediný z nich Simplea, ale aby vnímali tú výnimočnosť, že máme za sebou veľkého hráča, v Čechách je to najväčšia poradenská spoločnosť, najväčšia finančná skupina s finančnými dommi a vlastne využiť ten know-how je obrovská príležitosť, aby ju nezabudli využiť, aby prekonali tie svoje strachy, pretože drvivá väčšina ľudí skôr môže sa bať. A práve tu je obrovská výhoda toho franchisingového konceptu, že nie je na to ten človek sám. A dostane celé know-how a vie s tým veľa ľudí pomôcť. Celý tým od back officeu, cez riaditeľov, cez manažerov, cez všetkých ľudí z Čiech a celého českého partners a môže si naštartovať kariéru, o ktorej nemusel ani snívať ešte. Pani, ďakujem vám za vyčerpávajúce odpovede. Ja prajem Simplei čo najviac nových Simplea Point. Dnes sa tu s nami rozprávali pán Milan Ceniga zo Simplea Point Kysucké Nové Mesto. Ďakujem. Ďakujem za pozvanie. A pán Robert Melišek zo Simplea Point Nitra. Ďakujem za pozvanie takisto.